Peniaze, ktoré vyzbierala základná škola na charitatívnom vianočnom koncerte, už majú svoju majiteľku. 12. decembra sa žiaci, učitelia a priatelia základnej školy na ulici doktora Janského stretli na každoročnom vianočnom koncerte. Peniaze, ktoré sa na ňom podarí vyzbierať, dáva jednotka niekomu, kto ich potrebuje. Tento rok sa rozhodli peniaze venovať svojej žiačke. Zavolali sme maminu našej žiačky Moniky a odovzdávali sme jej výťažok z benefičného koncertu. Bola to suma 650 eur. Som veľmi rád, že sa nám to podarilo zorganizovať ešte tesne pred vianočnými sviatkami a takouto troškou prispieť k tomu, aby tie Vianoce boli u našej žiačky veselšie a možno, aby sa tieto peňažky použili aj na zlepšenie jej zdravotného stavu. K sume, ktorú vyzbierali na koncerte jednotky najmä rodičia a starí rodičia jej žiakov, pridali svoj výťažok zo súťaže vo varení kapustnice aj mestské technické služby. Včera sme technické služby varili kapustnicu a ako každý rok, keď robíme kapustnicu, snažíme sa ten výťažok z kapustnice venovať niekomu, kto to potrebuje. Ja viem, že dneska veľa ľudí potrebuje, ale my sme si vybrali dievčatko z prvej základnej školy Moniku, ktorú už pred 3 roky sme jej pomohli, poznám ju aj osobne a sme radi, že sme cez veľa dobrých ľudí a známych vyzberali takú slušnú čiastku a dneska som rád, že sme to mohli odovzdať. Chcem sa pekne poďakovať všetkým, každému, ktorý sa zastavil, ktorý prispel. Prečo sa na jednotke rozhodli pomôcť práve Monike? Výber na našu žiačku bol taký kolektívny. Celá pedagogická rada, všetci učitelia a vychovatelia sme sa dohodli, že tento výťažok z benefičného použijeme práve pre túto žiačku, nakoľko všetci uvažili, že tu je tá podnosť nielen adresná, užitočná, ale aj si táto žiačka za tú svoju snahu prebíjať sa životom tieto peňažky zaslúži. Ďakujeme za všetko, ďakujeme, že ste si s nami robili starosti, no a aj škole, ďakujeme, že teda nás zobrala do školy, áno, na školskú dochádzku a ďakujeme ešte raz a všetkým. Ďakujeme. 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 A prajeme príjemné sviatky, sviatky, hlavne veľa zdravia a šťastia. Kvôli chorému srdiečku je pre Moniku každý pobyt v kolektíve rizikom, preto sa doma za pomoci svojej maminy poctivo pripravuje z materiálov, ktoré jej posielajú vyučujúci. A tí hovoria, že aj napriek svojmu zdravotnému stavu si všetky svoje povinnosti plní riadne a načas. Je obdobie sviatkov a začiatok nového roka, kedy si prajeme šťastie, ale najmä zdravie. To všetci určite prajeme aj Monike. Aby čo najskôr sa vrátila medzi nás do školských lavíc a zažívala všetky tie radosti a starosti, ktoré majú deti, ktoré bežne chodia do školy.